Opäť po roku sa v jedálni strednej školy v Žarnovici stretli priaznivci motoriek a všeobecne plochej dráhy na ďalšom ročníku plochodrážneho plesu. Začali sme rokom 2012, potom bola jedna prestávka kvôli korone a znova teda pokračujeme a sme tu 11. krát. Keďže chodíme pravidelne na tento ples, pozorujeme, že sa na ňom objavujú stále nové tváre. Zisťoval som, kto tu je, tak sme tu asi 3 páry, takí, čo sme boli na každom ročníku. No a samozrejme, vždy pribúdajú, odbúdajú ľudia, nadväzujeme nové priateľstva, noví teda naši nejakí sympatizanti a tak. Ste prvýkrát na tomto plese? A prečo ste si práve plochodrážny ples vybrali? No, priateľ povedal, že aby sme išli, tak ja súhlasím. A čo, máte radi plochú dráhu, alebo vás pritiahla kapela, ktorá tu dneska hrá? Kapela. Lebo sme fanúšikami plochej dráhy. A prvýkrát ste na tomto plese? Nie. Koľkýkrát sme tu? Štvrtý? Asi štvrtý. Ja som, ak to môžem prezradiť, prvýkrát v živote na plese. My sme nikdy nechodili, neboli sme takto naučení z domu. A pôjdeš ešte na nejaký iný ples túto sezónu? No, túto sezónu neviem povedať, ale určite sa na budúci rok vrátim na tento, na 12. ročník tohto plesu. Tak ako sme zvyknutí po minulé roky od plochodrážnikov, na bohatý program si zrovna nepotrpia. Tak my program nerobíme nejaký zložitý, lebo v podstate nechceme z toho robiť nejakú stužkovú, takže v podstate klasika, jedlo, pitie, tanec, tombola, motorka plochodrážna nesmie chýbať, takže taká klasika. A už tancujete každé tanečné kolo? Áno, budeme. A nebolia vás ešte nohy? Nie, nie, až ráno možno. A ako si to vyriešila? Čo? Že ťa nebolia nohy pri tancovačke? Ja mám tenisky. Ešte vládzete tancovať? Áno. Práve o dobrú zábavu sa aj tento rok postarala do skorých raných hodín skupina Jevel s Vierkou a Jojom. Nechýbalo jedenie, pitie a bohatá tombola. No a aj keď pre verejnosť sa sezóna začína až v apríli prvými pretekmi, Speedway klub už teraz pre svojich členov a jazdcov pripravuje rôzne aktivity. Tak oficiálne začíname 7. apríla prvými pretekmi medzinárodnými majstrovstvami Slovenska, ale už od začiatku marca by sme chceli jazdiť na dráhe, možno že už v februári, ako počasie dovolí. A mali by sme tu privítať tým z Goržova, Maťo Vaculikov tým z Polska, možno že aj z Lublina, možno Bartosz z Marzligu uvidíme, takže takéto sústredenia pripravujeme na našej dráhe, aby aj naši mladí si mohli, dá sa povedať, zajazdiť aj s takýmito kvalitnými jazdcami.